Konečne dorazili. Toto sú nové skladacie elektrické rezačky drôtov so vstavaným voltmetrom. Pri priamom pripojení k zdroju napájania blikajú červené a zelené svetlo súčasne, sprevádzané zvukovým alarmom, ktorý predstavuje vodič pod napätím, a svieti iba zelené svetlo, ktoré predstavuje vodič pod napätím. Má tiež funkciu testu kontinuity. Ak sa na oboch koncoch trolejového vodiča rozsvieti zelené svetlo, vodič je pod napätím, ak sa nerozsvieti žiadne svetlo, vodič je prerušený. Bez odstránenia plášťa kábla stlačte a podržte spodné tlačidlo a priblížte ho k vodiču, aby ste rýchlo našli miesto prerušenia. Zelené svetlo v mieste prerušenia zhasne. Sú to tiež multifunkčné rezačky drôtov. Základňa má univerzálny deliaci kladkový nástroj, ktorý ľahko strihá všetky typy káblov bez poškodenia plášťa. Dokáže tiež spájať vodiče. Jednoducho prevlečte jadro drôtu cez malý otvor a dvakrát ho omotajte. Bočná strana sa dá použiť aj na zoškrabovanie plášťou káblov. Okrúhly otvor v strede slúži na odstránenie skrutiek z rozvodných krabíc. Jednoducho zasunte a jemne stlačte pre odpojenie. Zhrubnuté rukovete uľahčujú strihanie aj tohto hrubého medeného drôtu. Odizolovanie drôtu je tiež plynulé. Dokáže tiež utiahnuť skrutky. Ostrý hrot je vhodný na uchopenie predmetov a ohýbanie drôtov. Po použití sa dá zložiť na veľkosť dlane. Keď idete opravovať kabeláž, môžete si ho vložiť do vrecka a je pohodlný na prenášanie.